Country lanes and coastal plains, endless views that we're passing through, making our way to... Lebo Vrchomáča je jedna vec, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže v 6 uličkách, a to znamená 1, 2, 3, 4, 5 rámikov. 4, 5 rámikov. OK. 5 rámikov obsadzujú, nechcem ich rušiť. Ešte na chvíľku dostopnem. 5 rámikov, tretí úl, hej? Tretí úl, 5 rámikov, vrchná časť. OK. Dobre. Tam sú. Dobre, zatváram. Mám. Pozrieme tu. Tu je chumáč hore, aj 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Na 5 rámikoch. No. To je nejaké záhadnutie. A nie, to sú... Tieto sú asi najslabšie. 1, 2. Neobsahujú ani plné 3 rámiky. Cez... No a cez 3. No vidíme, aj tu sú tak cez 3 rámiky. Si ja nepamätám, v akom veľkej kondícii išli do zimy. Tieto? No. Jedni z tých slabých. No tak ešte zázrak, že žijú. Tí budú zasilňovať. Pri týchto som tuším hovoril, že to bude zázrak, keď prežijú. No. Tam nejaké mŕtvolky, ale zásob vidím, že majú ešte dosť. Idem zatvárať, nie je zima. Tu boli také slabšie včelstva, však si pamätáš. No hej, ale celkom sa vyšvihli. Ja som na tom bol tak, že keď prežijú zimu, bude dobre, keď nie, tak bohužiaľ. Čiže najlepšie je robiť odloženca hneď z jary. Áno, aby do zimy akoby Stihli. zosilnili. Videl som tam aj pár klieštikov padnutých. No to nevadí. 8 bolo na koľkých? Na 7? 8? 8? Nie, Na na 5. 5. Ja som trocha, idú mi po tvári. Tu som si dala modrú bundu. Pravda, že už plodujú. Ale vo veľkom plodide. Dobre. Teraz dám opačne teplivky, aby tá oteplivka vieš oblapila cesto a neodstávala. Tak, nejak. Country lanes and coastal plains, endless views that we're passing through, making our way to a distant place, just us two, somewhere new. Watch the sky fade into the night. With you, my arms, nothing can go
asleep on a starlit beach. Just